Milí televízni diváci, v ďalšej časti našej cestovateľskej relácie vyrážam do Grécka na ostrov Korfu. Mne to nedalo a išiel som sa spýtať do mesta ľudí, čo si myslia, že koľko taký týždeň strávený v Grécku stojí. Uha, vôbec neviem. 1000 eur? 500 eur? Myslím si, že to stojí 600 eur. 800 eur? Priemerný odhad týždennej dovolenky v Grécku 500 až 1000 eur. Lenže tí, čo našu reláciu sledujú, vedia, že takýto vysoký rozpočet nemám. A čo poviete, dalo by sa tam prežiť alebo ísť za 200 eur na týždeň? No, keby to išlo autobusom. Ja si myslím, že nie, ja si myslím, že je to drahšie. Chodíme takto po destináciách, že za 200 eur ukázať ľuďom také cestovanie lacné. Super, je to zaujímavé v každom prípade. Takže zajtra letím na Korfu zistiť, či sa tam za tých 200 eur dá prežiť a nielen prežiť, ale aj veľa zažiť. No a možnosti, čo som zatiaľ na internete pozeral, kde ísť na aké výlety, tam rozhodne nie je málo. Chano to mňalo, ma to Theo, so pio do po ťam brezo, chano to mňalo.